Život svätej rodiny v Nazarete. A život svätej rodiny v Nazarete je tou odpoveďou, je tým liekom na exorcizmovanie, a to zo svojho srdca, a to túžbu po bohatstve, a čo ide za tým, závislosť na práci. A je to milosť, prijatie skromného života, a to na vzor toho skromného života svätej rodiny v Nazarete. Svätá rodina nemala ani paláce, nemala bohaté, luxusné domy, luxusného osla, tak luxusného, ako by sme povedali na vtedajšiu dobu, ako luxusný Mercedes, žili veľmi skromne. Ale mali jeden druhého a mali Ježiša v centre. Tá závislosť na práci a túžba bohatnúť. A svätý Pavol hovorí, že chtivosť peňazí je koreňom všetkého hriechu. A je to najjednoduchší spôsob, ako nám zobrať Boha. A prečo? Lebo už nemáme na ňoho čas. Lebo celý čas trávime, aby sme zarábali. Zarábali. A zarábali. A už nie je dlho, drahý môj. Už nie je dlho. Tento svet hynie. A to vo svojom dobrobite. A už nie je dlho. To všetko, v čom cítime ten pocit bezpečia, čo sa týka našich firiem, čo sa týka nášho majetku, našich peňazí, toto všetko skoro padne. A jedine tí, ktorí budú vedieť žiť skromne, a jedine tí, ktorí budú schopní sa prispôsobiť týmto podmienkam, ktoré prídu veľmi ťažké, a to materiál, jedine tí budú svietiť týmto svetlom nádeje, viery a lásky a prejdú cez každú temnotu. Tam, kde sa budú ľudia hrozne báť a panikovať. Tam, kde ľudia budú spáchať sebevraždy, lebo budú strácať, čo zarobili počas svojho celého života. A to už onedlho sa toto bude diať na celom svete. A tam títo kresťania, ktorí sa naučili žiť skromne, a to na vzor svätej rodiny z Nazaretu, budú mimoriadne chránení a pripravení na to, čo má prísť. A preto je tak vážne, aby svätý Lukáš, a to mimoriadnym spôsobom, sa modlil o túto milosť pre každého z nás, aby každá kresťanská rodina stala sa rodinou na vzor svätej rodiny z Nazareta.